Kuba, krajina známa vďaka svojej hudbe, tancu, krásnej architektúre a nádherných západov slnka. No nie vždy bola ideálnou dovolenkovou destináciou. Po druhej svetovej vojne si prechádzala zlým obdobím. No a na toto obdobie sa dneska spolu pozrieme. Dá sa povedať, že po vojne sa Kuba stala americkou kolóniou. Stavali tam banky, firmy a hotely. Američania tam chodili na dovolenky, do barov a kasín. Američanom sa na Kube naozaj darilo, aj vďaka proamerickému diktátorovi Batistovi. Všetko sa zmenilo, keď 1. januára 1959 Batista opustil Kubu. Bolo to vďaka revolúciám, ktoré začali už roky skôr. Na čelo vlády sa dostal mladý Fidel Castro, ktorý počas svojej vlády spravil pár zmien. Bola ňou napríklad pozemková reforma. Možno sa pýtate, čo je na nej také zaujímavé. Jednoducho povedal, že všetko na území Kuby patrí Kube, čo znamená, že USA mu vybudovalo štát, ktorý on už len bude riadiť. To sa samozrejme Spojeným štátom nepáčilo a tak ich vzťahy ochladli. To využil Sovietsky zväz, ktorý ich začal podporovať. Bolo to aj vďaka tomu, že Fidel Castro bol krajne ľavicovým diktátorom. Keďže sa táto kríza odohráva počas studenej vojny, Sovietsky zväz na Kube v roku 1962 postavil raketové základne. USA na Kubu uvalilo embargo, takže ku pobrežiu nepustili žiadne sovietske lode. Situácia eskalovala, až hrozilo vypuknutie ďalšej svetovej vojny. Nakoniec bola táto kríza zažehnaná po dohode amerického prezidenta Kennedyho a premiéra Sovietskeho zväzu Chruščova. Sovietsky zväz stiahol rakety z Kuby a USA ich stiahlo z Turecka. Taktiež bola zriadená horúca alebo červená linka. Bola priamym spojením medzi USA a Sovietským zväzom. No Kuba si svoju socialistickú orientáciu ponechala až dodnes. Takže teraz už viete, ako sa na mape objavil socialistický štát medzi demokratickými.